Adventná nedeľa, železná, nádej a tieň. Milí priatelia, pohodlne sa usaďte, alebo si ľahnite a dovolte svojmu telu, aby si našlo tú najpríjemnejšiu polohu, v ktorej budete môcť zotrvať bez pohnutia. Ste tu úplne sami. Úplne v bezpečí. V priestore, kde čas neexistuje. Kamkoľvek pôjdete, môj hlas pôjde s vami. A v tomto posvätnom priestore sa teraz vaša duša môže oslobodiť od ťaže prítomného okamihu a vzniesť sa nad líniu vášho času. Predstavte si, že sa vznášate ako čisté vedomie nad krajinou svojho života. Pod vami sa tiahne vaša minulosť ako dlhá rieka. Dnes, v tento čas adventu, kedy vonku vládne tma, sa vydáme hľadať svetlo tam, kde ste si mysleli, že žiadne nie je. Požiadajte svoje podvedomie, aby vás prenieslo späť v čase. Ponad roky a udalosti. Až k momentom, kedy ste sa cítili stratení. Hľadáme tie chvíle, kedy sa zdalo, že tma je príliš hustá. Kedy ste stratili smer. Kedy ste sa cítili osamelí alebo bezmocní. A možno to bolo v detstve. A možno v dospelosti. Nechajte svoje podvedomie, aby vám ukázalo ten jeden konkrétny moment, ktorý potrebuje uzdravenie najviac. Vidíte ho pod sebou? Možno vidíte to svoje minulé ja, ako tam stojí. Je možno neisté. A teraz, vyzbrojený všetkou múdrosťou, silou a láskou, ktorú máte dnes, začnite pomaly klesať do tej spomienky. A vy môžete do nej vstúpiť ako nositeľ svetla, ako strážny anjel svojho vlastného života. Dopadnite jemne na zem v tom čase a priestore. A vaše minulé ja vás možno nevidí, ale cíti vašu prítomnosť. Cíti, že sa zmenila atmosféra. Pristúpte k nemu bližšie. Všimnite si jeho postoj, výraz v tvári. Predstavte si, že vo svojom srdci nesiete malý, ale nezničiteľný plamienok,
prvotnú iskru nádeje. Vyberte tento plamienok zo svojho srdca a podržte ho v dlaniach. Pozrite sa, ako toto malé svetlo dokáže rozohnať aj tú najväčšiu tmu okolo vás. Pristúpte k svojmu minulému ja a vložte mu toto svetlo priamo do dlaní alebo do srdca a povedzte mu s absolútnou istotou: pozeraj sa, aj v tej najhlbšej tme existuje svetlo. A ja som dôkazom toho, že si to zvládol. Ja som tvoja budúcnosť a prišiel som ti povedať, že všetko bude v poriadku. Táto tma nie je koniec. Je to len začiatok novej cesty. Nie si tu sám. Som tu s tebou. Navždy. Sledujte, ako sa tvár vášho minulého ja rozjasní. Sledujte, ako sa tie staré, zbytočné pocity a možno beznádej rozpúšťa pod vplyvom tohto nového poznania. Tá spomienka sa mení. Už to nie je spomienka na osamelosť. Je to spomienka na moment, kedy ste našli silu. A teraz, keď ste uzdravili vašu minulosť, vezmite to svetlo, tú posilnenú nádej a vyleďte s ňou späť. Vysoko, smerom do prítomného okamihu. Do vašej kamennej komory. Pristúpte ku kamennému stolu, na ktorom leží adventný veniec. A je čas zapáliť prvé svetlo. A s plným vedomím posvetnosti tohto okamihu priložte túto iskru nádeje k prvej svieci. Sledujte, ako knôt zachytí plameň. Svetlo sa rozhorí. Jasné, teplé a stabilné. Ožaruje steny komory. Ožaruje vašu tvár. Toto je svieca železnej nedele. Svieca nezlomnej nádeje. Sadnite si pred ňou a dovolte tomuto svetlu, aby preniklo hlboko do vášho podvedomia. Nechajte ho, aby spálilo všetky pochybnosti, všetok strach a neistotu, ktoré ste si v sebe niesli. Cíťte, ako vás toto teplo naplňa zvnútra. A toto je poznanie, že nech sa deje čokoľvek. Svetlo vo vás je silnejšie než akákoľvek tma. A kým hľadíte do tohto vnútorného plameňa,
Dovoľte môjmu hlasu, aby sa stal vaším vlastným vnútorným hlasom. A tieto slová sa stávajú vašou novou realitou. Hlboko zakorenenou vo vašom byti. Cítim, ako sa v mojom vnútri prebúdza nezničiteľná sila nádeje, ktorá svieti jasne aj v tých najnáročnejších časoch. A s každým nádychom prijímam hlbokú istotu, že po každej noci, bez výnimky, vždy vyjde slnko a prinesie nové svetlo. Cítim sa v bezpečí a pokoji, aj v momentoch ticha a tmy, pretože viem, že si nosím zdroj svetla priamo v mojom srdci. Mám v sebe nekonečnú trpezlivosť, čakať na správny čas, nenáhliť sa, ale s dôverou sa odovzdávať plynutiu života. Uvedomujem si, že moja minulosť ma nedefinuje. Definuje ma moje vnútorné svetlo a moja schopnosť vždy znovu vstať. Prijímam moje tiene a slabosti ako prirodzenú súčasť celku, bez strachu a odsudzovania, s láskavým pochopením. Každý jeden deň vedome nachádzam aspoň jeden malý, ale skutočný dôvod na radosť a úprimnú vďačnosť. Môj vnútorný pokoj je stabilný a pevný, ako plameň sviečky v bezvetrí. Nič vonkajšieho nemôže spúknuť. Cítim sa neustále spojený so zdrojom nekonečnej sily, regenerácie a životnej energie. A s láskou si odpúšťam všetky momenty slabosti, pretože viem, že boli nevyhnutné pre môj osobný rast a poznanie. A kamkoľvek kráčam, nesiem si so sebou pocit tepla a domova a bezpečia vo svojom vlastnom srdci. Moje oči a celá moja bytosť žiari vnútorným svetlom, optimizmom a láskavosťou. Obdobie adventu je pre mňa posvätným časom radostného, tichého očakávania zázrakov, ktoré sa dejú v mojom vnútri.